Zdravím, zdravím. <clears throat> zdravím, pozdraviť si toto video. Zdrowień wszystkich. Także chciałbym tylko taki mały video dać, taki mały live, że oglądam tej fotki. Chciałbym wszystkich poprosić, aby kto dal to tu fotku na facebook a wszyscy co podawali aby wymazali ją, bo to nie jest u mnie, lebo aj keď máme medzi sobou nejaké problémy, nejaký konflikt bol, tak to nie mne, lebo Maťo má dzeci a ženu a toto by še mohlo stať každomu. A jeho rodzine še toto nepáči. Takže, kto podával toto fotku, alebo nie znam co, povymazujte, buďte taký dobrý, z masce z Facebooku, na ne halo, lebo ani mne toto nepáči. Ani mne tu toto už nepáči, co podávali fotky, z Maťa. Nie znam čo že toto dostalo, ale Maťo má ženu, dzeci, má veľké dzeci. Ja mám tých dzeci, znam, co to je. A nikomu by sa toto nepačilo. Ani mne to tu samomu nepačí. Takže kto podával fotky na Facebook z Maťa, prosím vás, vy se Dajte daj sa daj sanice z Facebooku, vy ma se. Nerobce zbytočne hálo po Facebooku. Uh, Maťo má ma toho dosť. má týšť do svoje problémy, takže dosť bolo, nerobce už žiadne halo po Facebooku, lebo Maťo má rodzinu, má veľ mám veľké zeci, ženu, ocec, rodičov, všetko a im sa toto tiež samozrejme nepačí. Toto sa môže stať aj každomu. Toto sa môže stať aj mne, aj vám a neznám komu. Hej. My sme mali medzi sobou konflikt, vyriešili sme sebe to ja chlopi, dobre, týmto haslo. Ale to, toto už je prehnaté, toto už ani mi ešte nepačí. Vždovať sa fotky, a... Nie, toto nie. To podával fotky, neposahuje dolu, nebudz sa taký dobrý. máce to z Facebooku. A bude zbytočne halo a... Toto nešumie. To čo stalo medzi nami, stalo. My sme to vyriešili a chlopi a... Týmto haslo. Maťo Má svoju rodzinu, aj rodičoch a tak ďalej. Domáce, že im všetko to páči, nepáči im toto tiež. Tak buďte takí dobrí a posahujte. Z Facebooku vymazte. A nebude zbytočne halo. A už s tým prestanete všetci, lebo... Zbytočne, zbytočne toto vše robí po Facebooku a... Ja nechcel nič dávať na Facebook. Ani som nikoho nechcel zahaň ani nič. Ale to jak widzę, to to katastrofa. Także jeszcze raz poproszę wszystkich, poymazujcie wszystko z Facebooku, czy wideo, czy fotki takie. Poymazujcie wszystko, lebo to też przechadzacie wszystkim. To to się może stać każdemu. A jak mnie? Jak? Nie znam komu. Myśmy sobie się normalnie. ja chlopi a týmto haslo. Ja som nechcel šíriť, dať to so po Facebooku. Nemal som taký žiadny plán, aby sa to šírilo po Facebooku. Vôbec. Takže ešte raz poprosím všetkých, vymáce, lebo to patrá všetky, aj deti, aj rodzina mu a to dnes u mne. Neznam, skáde ešte dostala to tá fotka, neznam, ale... Nedobre. Teraz na něho na dávace a keď z uvidíte na zabavę, takže z něj bude se fotit a oblácibočka čicko. Takže prestaňte s tím šicky. Vymáte šicko z Facebooku. Jako teraz na něm na dávace a jak uvidíte na zabavě, bude se bočka čicku. Bůh se sebe uważit. Takže buďte taký dobrý, pojmazujte všetko z Facebooku, bo ani mne ešte toto nepáči osobne a ja som, nesom nikoho, dávať vás na Facebooku alebo dať co. Tak poprosím všetkých, pojmať všetci. Čaute.